okrese Veľký Krtíš vyhlásili koncom minulého týždňa pre nárast nelegálnej migrácie mimoriadnu situáciu, čo hneď využili niektorí politici. To smrdí jednou veľkou humanitárnou krízou na území Slovenskej republiky. Kde sú títo vojaci? Prečo by dnes nemohli ísť na južnú hranicu a nestať jednoducho na tých najrizikovejších úsekoch? Štát musí všetko spraviť preto, aby k ilegálnej migrácii nedochádzalo. Na jednej strane je to znepokojivé, vzhľadom na to, že u nás sú obyvateľia na to nezvyknutí. Na druhej strane, proste migrácia je svetový globálny fenomén, ktorý tu je tisíce rokov a to, že my si povieme, že zastáme, tak je to asi podobne, ako keby ste si v noci želi, že už zajtra nechcem, aby vyšlo slnko. Reaguje na výzvy politikov šéf migračného úradu Ján Orlovský. Prečo prišlo ku skokovému navýšeniu počtu nelegálnych migrantov v poslednom roku? Predstavujú pre nás hrozbu alebo nás politici iba strašia pred voľbami? Ako sú na aktuálnu vlnu pripravení kompetentní a čo s ňou idú robiť? Nevieme alebo utečencom skôr nechceme pomôcť? Počúvate podcast Denníka Pravda? Sprevádzať vás ním bude Zol Rác. Štát má pár týždňov pred voľbami na krku migračnú krízu. Hoci akútnu starostlivosť utečencom neposkytuje poprvýkrát, skutočnosť praxe sa javí tak, že z minulosti sa príliš nepoučil. Po detenčnom centre v Kútoch vyrástol utečenecký tábor vo Veľkom Krtíši. Bývalá výrobná hala mala slúžiť iba ako centrum na registráciu cudzincov. Kým sprvu sa na kraj mesta zdržiavali desiatky ľudí utekajúcich zo svojich domovov, dnes ich je tam podľa starostu Dalibora Surkoša zhruba 700. O situácii sa s ním rozprával reportér denníka Pravda Peter Madro. Tak máme informácie, že vlastne výrobná hala, v ktorej sú utečenci aktuálne umiestnení, nespĺňa nejaké hygienické štandardy. Ako to vnímate vy? Tak určite nespĺňa žiadne štandardy. Je to bývalá výrobná hala, ktorá určite nie je určená na dlhodobé ubytovanie, alebo teda ani krátkodobé ubytovanie. Množstva ľudí, ktoré sa tam nachádzajú. Za akým účelom mala byť na začiatok použitá? Spomínalo sa, že tam bude registrácia utečencov, ale zdá sa, že sú tam niektorí už viacej dní. Hovoril sa na začiatku len o tom, že vlastne prebehne tam presne zaregistrovanie, vydanie príslušných dokumentov, ktoré tí ľudia potrebujú a opustia po pár hodinách toto miesto. Dnes to už pravdou nie je, zaprvé ani počtom, teda nielen hodín, ale dokonca dní. Čiže sú tam už viacero dní a je ich tam do 700. No, do 700 ľudí. Čo sme videli na mieste, boli asi 5 policajných aut. Záchranné silové zložky asi by situáciu nemali pod kontrolou. Vy žiadate aj pomoc armády? No určite, že áno. Však nedaleko máme obrovské vojenské stredisko Lešť, kde sú tisíce vojakov a jednoducho si myslíme, keď už nechcem ja hovoriť o strážení hraníc, to nech si zodpovedá niekto iný, ale minimálne títo policajti potrebujú posilniť, pretože je tam teda cca 700 ľudí a 8 až 10 policajtov určite nezabráni týmto ľuďom v prípadne nejakých potýčkach alebo nepokojoch. Zaznamenali ste nejaké konflikty, že by sa zatiaľ udiali na území mesta? Zatiaľ, chvála Bohu, nie, ale dnes som videl, čo som videl. To nám viete nejako približiť, alebo? Tak videl som tú masu ľudí, ktorá tam huláka a kričí a pôjdem sa tam pozrieť ešte teda aj večer pri rozdávaní stravy. A ako hodnotíte spoluprácu so štátom alebo s políciou? Tak ja si myslím, že tí policajti, tým sa treba poďakovať, ktorí tam slúžia a samozrejme ako primátor mesta som veľmi nespokojný s tým, že nás nikto nekontaktoval a neoslovil oficiálne s tým, že také niečo vôbec bude zriadené a prečo to bude zriadené a prečo sa nepripravil na to, že sa môže stať to v takomto počte, v takomto rozsahu a za takýchto opatrení. Jednoznačne mala byť súčinnosť aj s armádou, ktorá by pomohla pri strážení takého množstva ľudí. Teda to v úvodzovkách detenčné centrum je tu už zhruba týždeň. Aké máte vyhliadky do budúcnosti? Podľa mojich informácií by malo dôjsť k zrušeniu zmluvy medzi súkromnou firmou a štátom. Samozrejme ide o to, ako sa to vyvinie. To zatiaľ ja neviem povedať. K téme som oslovil riaditeľa migračného úradu Jana Orlovského. Dobrý deň. Dobrý deň, prajem. Pán Orlovský, o nelegálnej migrácii som sa s vami v podcaste rozprával pred rokom, keď kvôli migrantom Česká republika a Rakúsko zaviedli kontroly na hraniciach. Teraz je nelegálna migrácia témou opäť. Vieme, že je ich viac, ale narastol ten počet do takej miery, že si to zaslúži pozornosť celej spoločnosti, alebo z toho robia politici v predvolebnej kampani väčší problém, aký je v skutočnosti? No, to vnímanie môže byť veľmi rôzne podľa krajín. Pre nás je to nová vec a vnímame ju ako krízu, vzhľadom na to, že doteraz tie čísla v nelegálnych prekročení hraníc boli rádovo v tisíckach, respektíve v niekoľkých stovkách. Od roku 2010 až do roku 2021
U nás počet nelegálnych prekročení hranice neprekročil počet 2500, respektíve v roku 2015, kedy vlastne vrcholila sýrska kríza a 10 tisíc ľudí prechádzali cez Maďarsko a Rakúsko smerom do Nemecka, tak v tom roku sme mali nelegálnych prekročení hranice len 2535. V roku 2021 sme mali len 1769, ale už ten nasledujúci rok, keda teda post-covidový, sme mali 11791 a za prvý polrok tohto roku sme zaznamenali už 11362. Teraz sme už nad 24 tisíc. To znamená, že ten nárast bol dramatický v porovnaní s celou predchádzajúcou dekádou a súvisí jednak teda so situáciou v Turecku a jednak so situáciou v Sýrii. Čiže ten počet bude pravdepodobne ešte v tomto roku narastať ďalej. Áno, to som sa aj chcel spýtať, že vlani ten nárast spočíval v uvoľnení protipandemických opatrení a uvoľnení azylovej politiky mimo Schengenu, teda v krajinách na juh od nás. Už ste to načali. Tie príčiny sú v Sýrii a v Turecku, zemetrasenie a nejaká zhoršená situácia sociálna? Určite áno. Treba si uvedomiť, že v Turecku bolo aj počas pandémie viac ako 4 milióny ľudí zo Sýrie, ktorí sú tam už niekoľko rokov a naozaj vo veľmi zložitých podmienkach a po zemetrasení, vzhľadom na to, že každý sa môže pohybovať len v rámci predpísanej provincie, tak sa stali úplne ľuďmi naozaj že bezdomova aj bez akejkoľvek perspektívy. Vzhľadom na to, že teda turecký štát sa v prvom rade stará o svojich občanov, tak Sýrčania zostali naozaj vo veľmi, veľmi zlej a zložitej situácii. Čiže keď sa rozhodujete medzi životom a smrťou, tak si asi vyberiete ten život napriek tomu, že tá cesta môže byť nebezpečná, ale tá perspektíva aj v tom Turecku je pre nich už, povedal by som, že takmer nulová. Takže to sú mýty, že niekto sa rozhodol, že ale v Európe je lepšie, predsa len Schengen je akoby tých horných 10 tisíc, keď to tak prevedieme na celý svet. Čiže nie je to len taká, akoby, že chcem sa mať lepšie, tak idem. Súvisí to aj samozrejme, do veľkej miery to súvisí aj s tým, chcem sa mať lepšie, veď ani naši prarodičia neodchádzali do Ameriky alebo do Kanady za krásami niagarských vodopádov, odchádzali v prvom rade za lepším. To znamená, že k ohrozeniu života sa pridáva aj teda tá perspektíva lepšieho života. No a keď už sa na takú cestu vydáte, tak hľadáte vždy ten najvyšší možný výnos. Nepostupovali by sme ani my ako Slováci inak, tak ako postupujú aj oni. Ja často počúvam tie výčitky, veď majú zostať v prvej najbližšej bezpečnej krajine. Áno, Turecko z hľadiska záchrany života je, povedal by som, že bezpečnou krajinou. Na druhej strane, keď vaše deti nechodia do školy, vy si neviete nájsť prácu, bývate už 7 rok v stane, tak tiež si poviete, že síce z hľadiska ochrany života je to bezpečie oproti vojne v Sýrii, ale stále to vám nedáva žiadnu životnú perspektívu. Čiže idete potom tam, kde máte nejakých známych, príbuzných, alebo kde máte pocit, že tam to bude naozaj zem zasľúbená. Na vašom profile na sociálnej sieti ste už včera vlastne vyjadrili podporu stanovisku ministerstva vnútra polície, kde vlastne oni ukludňovali tú situáciu, upokojovali. Zároveň ste však dodali, že ktokoľvek vyhrá voľby, to už žiaľ neukeca, že budú musieť prísť riešenia smerom k posilneniu kapacít infraštruktúry a medzinárodnej spolupráce. Toto už nie je rok 2015. Čo ste teda tým mysleli? No, myslel som to tým, že v roku 2015 sme síce mali politicky silné reči, ale ako som aj naznačil v tých číslach, v zásade sa nás tá kríza vôbec nedotkla. Čo znamená, že ľudia voľne bez akékoľvek kontroly prešli cez územie Maďarska, Rakúska až do Nemecka a až tam nastala vlastne usádzanie, kontrola a podobne. To znamená, nebol dôvod, aby sa ľudia čo i len na chvíľočku ocitli na našom území, pretože mali jasný cieľ a mali to povolené, čiže dokonca boli vítaní. Teraz je situácia trošku iná, prebiehajú námatkové kontroly na rôznych hraniciach, keďže tie prevádzacké siete sú veľmi dobre zosieťované a veľmi dobre informované. Informujú jednotlivých tie bunky svojej siete, že teraz tu prebieha kontrola, odklonte sa niekam inam. To znamená, to, čo my dostávame na územie Slovenska ako krízový management, tak v podstate v porovnaní s Maďarskom sme asi na 10% tých počtov, ktoré prechádzajú Maďarskom smerom do Rakúska a ďalej. Takže na jednej strane je to znepokojivé, vzhľadom na to, že u nás sú obyvateľia na to nezvyknutí.
Na druhej strane je to niečo, čo je fenomén, ktorý treba ostatné krajiny, najmä tej západu balkánskej trasy, prežívajú už niekoľko rokov. Keď spomínate politikov, niektorí tvrdia, že za nárastom migrácie u nás v čase pred voľbami môže byť aj zámer Maďarska Viktora Orbána, ktorého vláda nariadením nedávno prepustila takmer 2000 prevádzačov, urobiť tu z toho problém, z ktorého by potom politicky profitovali niektoré strany. Policajný prezident Hamran na tieto úvahy pomerne jasne reagoval, vysvetlil, že Maďari ich prepustili z nutnosti, pretože majú plné väznice a prepustili iba tých, čo spáchali nejaké menej závažné skutky, že napríklad to boli šoféri, ktorí ani nemuseli tušiť, že aký tovar idú prevážať. A ako by ste na tieto úvahy reagovali vy? Myslím si, že nemám dôvod pochybňovať slova policajného prezidenta vzhľadom na to, že slovenská polícia je vo veľmi úzkom kontakte aj s políciou maďarskou. Majú podpísanú zmluvu o spolupráci. Viac niekoľko desiatok našich policajtov patroluje na území Maďarska vzhľadom na to, že readmisia s Maďarskom nám veľmi nefunguje. To znamená, nejaké vrácanie si ľudí z jednej strany plota na druhú nedáva u nás veľký zmysel. A zároveň Maďari neodmietajú spoluprácu s našou políciou priamo na svojom území. Čiže tam sa im darí a v rámci možností, ktoré máme, aj materiálno-technicky pomáhame Maďarom, len treba si asi uvedomiť, že aj tá kapacita maďarskej polície je nejaká, takisto ako sú je kapacita našej polície z hľadiska aj personálneho obsadenia, aj z hľadiska teda tej záťaže. Ja viem, že politici aj verejnosť hľadá nejaké instantné a okamžité riešenia, zatvorte hranicu, nepustite ich sem, len treba si uvedomiť, ako dlho tá naša hranica s Maďarskom má 650 km, má 32 hraničných prechodov, čiže na to, aby sme ju mohli nejakým spôsobom hermeticky uzatvárať, by sme asi potrebovali nielen celú políciu, ale aj celú armádu a to asi nie je cieľ ani spôsob, ako by sa to dalo vyriešiť. Keď ešte spomíname tých politikov, jedna zo strán demokrati chce k tejto téme zvolať mimoriadnu schôdzu parlamentu s ambíciou, aby tam politici sa prihlásili k tomu, že odmietajú zneužívanie nelegálnej migrácie na predvolebnú kampaň. Ďalšia strana Smer chce zvolať mimoriadnu schôdzu, pretože podľa jej vnímania to polícia nezvláda, kompetentní sa na to vykašľali a chcú im vlastne nadiktovať, ako to majú urobiť. Ex-minister Robert Kaliňák kritizoval šéfa polície za to, že podľa neho nepredstavil ani jedno jediné opatrenie, ako upokojiť slovenskú verejnosť. Tak ako vnímate tieto iniciatívy na mimoriadnu schôdzu parlamentu a možno aj k tomu opatreniu, že teda čo možno podľa vás mohol povedať, aby upokojil tú slovenskú verejnosť? Ja si myslím, že v rámci toho, čo sme zažili a pokusy o zvolanie mimoriadnej schôdze sa pri oveľa závažnejších témach nepodarilo, tak si myslím, že ani tento raz sa nám to nepodarí, respektíve nepodarí sa to zástupcom politických strán. A čo sa týka tých opatrení, je to podľa mňa len trpezlivo vysvetľovať, čo sa deje. Hej, samozrejme, že ak máme nejak kapacitu cudzineckej polície, ktorá spracováva všetkých tých, ktorí sa ocitnú u nás neoprávnene, nastavenú na počet 1500-2000 ročne, tak nemôžeme sa diviť, že zrazu pred tými cudzineckými políciami je rad vzhľadom na to, že tu máme 10-násobný náraz spomaly z jedného roka na druhý. Čiže vy nedokážete najať novú silu policajtov, ktorí majú prístup do elektronických systémov štátu, aby ich zaregistrovali len tak z jedného dňa na druhý. Čiže aj tie opatrenia samozrejme sa prijímajú, ale ich účinnosť alebo vlastne efektivita sa ukáže až v nejakom čase. Hej, to, čo som mal aj na tom Facebooku na mysli, je, že v rámci tej medzinárodnej spolupráce vzhľadom na to, že ľudia u nás nechcú zostávať, teda tí, ktorí sú u nás nejakým spôsobom zaregistrovaní ako neoprávnene sa zdržujúci, a pokračujú ďalej. To znamená, že náš príspevok do tej medzinárodnej spolupráce musí byť v iných oblastiach. To znamená ponúknuť ľuďom možnosť, aby nemuseli chodiť touto nebezpečnou cestou, ktorá navyše vyvoláva obavy verejnosti, ale ponúknuť im, myslím si, štipendia alebo iný typ pracovných víz, aby tí ľudia mohli prísť legálnou cestou a nemuseli podstupovať túto náročnú cestu, ktorá je v podstate ohrozením ich života. Na druhej strane, ak tu niekto tvrdí, že môžu ohrozovať životy slovenských občanov, no bolo by to úplne v rozpore s tým, čo je ich cieľom tej cesty. To znamená bezpečne doraziť do Nemecka alebo do inej krajiny na západ od nás. To znamená, ako náhle by tu začali robiť nejaký trestný čin, ako by tu začali vykonávať trestnú činnosť alebo priestupkovú činnosť v zmysle narušovania verejného poriadku, ohrozujú si tým svoju cestu za tou zaslúbenou destináciou. Takže v žiadnom prípade, pokiaľ ich niekto nebude provokovať k nejakému útoku, nemá dôvod, aby takýmto spôsobom ten človek postupoval. A
A vy ste teda naznačili tú možnosť riešenia. Ja sa ešte vrátim k tomu, čo hovoril policajný prezident Štefan Hamran na dnešnej tlačovej besede o tých riešeniach v podstate dvoch. Hermeticky uzavrieť šengenský priestor a pomáhať krajinám v riešení problémov, pre ktoré tamoši obyvateľe odchádzajú. To teda ale naozaj nevyzerá na zvládnutelné úlohy v blízkom čase. Ja si myslím, že keby to bolo tak jednoduché, tak už Európska únia to má asi vyriešené. A treba si uvedomiť, že naozaj ten svet je dnes oveľa zložitejší. Máme najväčší počet utečencov vo svete vôbec globálne od druhej svetovej vojny. To znamená, že tie počty sa dotýkajú aj nás. Na druhej strane len asi štvrtina utečencov z celého, ktorí sa pohybujú ako ľudia bezdomová momentálne na celom svete, tak len štvrtina z nich sa uchádza o pobyt v krajinách, do ktorých patríme aj my, to znamená v rozvinutých krajinách. 20% utečencov sa nachádza v tých najchudobnejších krajinách sveta a 75% je vlastne v tých najchudobnejších a stredne ekonomicky výkonných krajinách. To znamená, že ten najväčšia ekonomická záťaž alebo vôbec počtom najväčšia záťaž leží na krajinách, ktoré sú na tom oveľa horšie ako my. A to je proste fakt. Môžeme predtým zatvárať oči, tváriť sa, že nás sa to netýka, nech sem nechodia. Jednoducho, pokiaľ patríte do sveta, ktorý je na tom lepšie ako ostatní, samozrejme prídete. Ak sa vy topíte a ja som na loďke, tak samozrejme, že sa budete snažiť do tej loďky dostať aj vy a je to úplne prirodzená ľudská vlastnosť. To, že vám budem dávať veslom po rukách, je potom otázka toho, že či naozaj chcem, alebo či naozaj nie som schopný vám nejakým spôsobom pomôcť aspoň záchranným kolesom, keď už vás teda do tej lodi nezoberiem. A to je to, čo hovoríte, že alebo čo hovoril aj prezident, že áno, treba pomáhať v krajinách pôvodu, odkiaľ tí ľudia prichádzajú. Opäť je to otázka toho, je tam tak politický systém nastavený, že dokáže s nami spolupracovať a prijať tú pomoc. Hej, čiže to sú potom už naozaj otázky, ktoré sa netýkajú len Slovenska, ale týkajú sa globálneho sveta ako takého. A toto ste teraz pekne povedal, čo ste vlastne aj napísali na internete, že každá migrácia je od istého počtu osôb zásah do komfortu obyvateľov a výzva. Absolútne, áno. Že vlastne nemôžeme očakávať nejaké zhodné riešenie bez toho, aby to vlastne trochu nás aj niečo stálo. Však? Áno, určite áno. To nie je len otázka nejakého administratívneho spracovania a zaistenia bezpečnosti nárastom počtu policajtov. To sa týka vôbec sociálnej situácie ľudí, ktorí začínajú vstupovať na pracovný trh. A to nemusia byť cudzinci, to môžu byť aj naši mladí ľudia, ktorí vlastne nemajú dostup k žiadnym sociálnym bývaniam v žiadnej obci. Hej. Vzhľadom na to, ako je u nás postavený trh s bývaním, že viac ako 90% bytových jednotiek je súkromne vlastnených, tak tu neexistuje žiadny trh sociálneho bývania, ktorý by mal k dispozícii alebo štát, alebo obce. To znamená, že ak sa nachádzate na úrovni niekde životného minima alebo proste zarábate minimálnu mzdu, tak sa k bývaniu inak ako u starých rodičov alebo u známych nedostanete. Čiže nemáte nejakú takú štartovaciu pozíciu, ktorá by bola potrebná pre cudzincov, ktorí sem prichádzajú naozaj s ničím, ale chcú sa tu usadiť, a takisto nemáte štartovaciu pozíciu pre mladých ľudí, ktorí naozaj, ak nemajú rodičov, ktorým vedia poskytnúť nejaké peniaze na úvod alebo ich vedia ubytovať na začiatku, tak jediné, čo vám zostáva, je nejaká sem tam garzonka alebo proste ubytovňa. Ale mladá rodina tu má tiež problém. Čiže toto sa nedá vyriešiť z roka na rok. Je to dlhodobá politika nejakého sociálneho štátu v zmysle, toto je spôsob, ako si prilákať aj zaujímavú pracovnú silu, ktorá tu môže na nejaký čas zostať a začať, alebo proste neurobíte preto nič a budete len rozprávať o tom, že treba ľudí vyháňať z tejto krajiny. Lebo o tých akoby pozitívnych prínosoch migrácie sa u nás skoro nehovorí. A ak aj hej, tak sa to hovorí v takých konotáciách, že no je to veľký problém, nevieme to ešte zvládnuť, či? Ja si myslím, že by sme to vedeli, len naozaj si treba povedať, že či máme o to záujem. Treba so situáciou odidencov z Ukrajiny sme tiež hovorili, že toto je super príležitosť, ale v zásade sa nám nepodarilo sprocesovať celý tento prílev ľudí tak, aby sme boli spokojní aj doma, aj oni. Máme problémy s umiestnením v školách, máme problém s bývaním, takže tie štrukturálne problémy a nedostatky, ktoré sme tu mali, vlastne odidenci len zvýraznili. Ale zatiaľ v nejakých dlhodobých politikách štátu sa to neprejavilo v zmysle, ideme to nejakým spôsobom systémovo riešiť. Čiže stále sme v takomto móde núdzových riešení, takže verím, že od toho 1. októbra si to tá nová vláda zoberie tiež
za svoje, lebo táto momentálne tiež má len kompetencie veľmi obmedzené z hľadiska nejakého dlhodobého plánovania. No, bol víkend, cez ktorý sa angažovali viaceré politické strany, teraz chcú riešiť túto tému mimoriadnou schôdzou a tak ďalej, reagoval na to policajný prezident. Čo si myslíte, ako sa bude táto situácia teraz v tomto čase vyvíjať ďalej? Čo ešte môžeme očakávať? No, minimálne pokiaľ ešte trvá takéto počasie, ktoré je na testovanie bez prostriedkov dostupné, takže ten počet ľudí sa znižovať zásadným spôsobom nebude. Pre nás je to výzva v zmysle prípravy lepšej infraštruktúry, zabezpečenia zdravotnej starostlivosti a nejakej hygieny, aspoň základného pokrytia tých pár hodín, ktoré tí ľudia u nás strávia. Vzhľadom na to, že neviete niekoho donútiť, aby požiadalo medzinárodnú ochranu na svojom území a zároveň ho nemôžete nechať umrieť na ulici. Čiže tam máme zajtra krízový štáb vo Veľkom Krtiši, budeme sa rozprávať so starostami z jednotlivých obcí, s čím sa stretávajú, ale bez nejakej úzkej spolupráce neziskového sektora, samosprávy a štátu sa asi ďalej nepohneme ako od nejakých planých výkrikov smerom zastavte to. Proste migrácia je svetový globálny fenomén, ktorý tu je tisíce rokov a to, že my si povieme, že zastavme, tak je to asi podobne, ako keby ste si v noci želali, že už zajtra nechcem, aby vyšlo slnko. Ďakujem veľmi pekne, toľko riaditeľ migračného úradu Jan Orovský. Ďakujem pekne za rozhovor, pekný deň prajem. Články k téme nájdete aj v tlačenom vydaní Denníka Pravda a na webe pravda.sk. Počúvali ste podcast Denníka Pravda, ktorý pre vás pripravil Zolo Rácz.